Nazdar majstri. Mám taký jednoduchý zlepšovák, úplne jednoduchý. Potreboval som kapovačku dostať von, opravujem túto hraciu väžu, čo som stával ešte pre deti a už to treba opraviť vlastne pre vnúčku prvú. A tam ešte pribudne šmykala, tá je tamto hodená a podobné veci. Potreboval som kvôli tomu na skracovanie tých latiek, čo som tam vymienial, potreboval som pilu dostať von. Ten stojan, ktorý mám v garáži, tak ten už je vlastne ako stacionárny a jednak je ťažký. Potreboval som niečo ľahké. Hlavne, aby ma to nič nestalo, aby to bolo prenosné, lebo nebudem to potrebovať pravidelne, len na občasné veci. Ako najprv prišiel do úvahy tento Parkside skladací stolík. Ten už mám hrozne dávno, ja neviem ešte kedysi v akcii som to neviem, či ale za 15 € kúpil. Ináč teraz bude tušne v akcii v Kauflande za 20 €. A originál kapovací stolík v Lidli bude za 39 €, ale nič takého veľké som nechcel. A nechcel som na to míňať peniaze, lebo na opravu vlastne tejto väži, na materiál a podobné záležitosti padlo dosť peňazí, tak som nechcel do toho ešte viac pridávať ďalšie náklady. Keď je rozsiahnutý ten stolík, stále mi tam robilo problém, že vlastne upevnenie tých, kde sú otvory na pílu. Hlavný problém som mal v tom, že akurát kde sú otvory na upnutie vlastne tej kapovacej píly, nechcel som to mať len nejak na voľno. Zo začiatku som to mal chytené svorkami, ale to není ono, to práve 4 skrutky mi nerobia problém, len akurát zo spodu sú vlastne padky toho stolíka, o ktoré sú prišrobované tie dosky toho stolíka. Tak tam som mal problém, lebo by som z vrchu nemôžem tuto spredu dať nejaké matky a neviem podobne, to by mi zavadzalo na uhlí a zo spodu sa to nezmestí. Od začiatku som mal problém, že miesta tých otvorov upevnenia tej píly mi vychádzali akurát do tej plechovej pätky alebo pátky, ktorá drží tieto dosky. Tak som to nakoniec vyriešil tak, že som si našteloval vlastne len tak skúsmo podľa hmatu, aby mi smerovali tie otvory tam, kde sú není o tú padku vlastne upnuté skrutky, aby som nenarazil do tej skrutky, ktorá drží tie dosky. To som si preznačil tie otvory, takže priamo vrtakom som si to prevrtal cez tie dosky, ale rovno som si to vrtal vrtakom do ocele a prevrtal som rovno aj tie držiaky. Takže vlastne použil som 10 mm vrták. Z toho dôvodu, že vlastne to som potreboval na oceľové púzdro, na metrický závit. Takže tu je pohľad zo spodu. Tu mi to vyšlo takto celkom fajn vpredu. Takže je to prevrtané durchom aj cez tú pätku plechovú, čo drží samotnú dosku. Tuto vzadu tam mi to vyšlo tak ledva. Mohol som to kúsok posunúť dopredu. Takže tu kebyže je to v strede a tu by to bolo tak viac kupredu, tak dalo by sa aj tak, ale ničomu to nevadí. Tie skrutky sa tam dali naskrutkovať naspäť a sú tam vlastne našrobované takéto oceľové púzdra pre skrutky M8. Navrtal som do dosky 10 mm dieru a taká istá je, tuším, že aj v tej pätke oceľovej, aby tá skrutka, keď je dlhšia, aby v pohode prešla cez ten materiál a aby som mohol použiť kľudne dlhšiu skrutku. Takže zo spodnej strany som našroboval
Závitové púzdro, to bola tušne osmička imbusový kľúč, zaťahnuto do 10 mm diery. Spravil som miernu zápusť, lebo tu je vlastne taká drobná príruba na tom púzdre a náročky som chcel, aby to bolo do protismeru, tak preto som to šroboval zo spodnej strany. A je to zapustené, aby to nezavádzalo vlastne tomu držiaku toho samotného stolíku. Takže takto je to pripravené, tu je vidieť to púzdro, tu je ten väčší otvor, treba si vycentrovať tie malé otvory. A išlo mi hlavne o to, aby som na občasné využitie, keď to budem používať vonku, aby som to nemusel kvôli tomu kupovať niečo druhé. Čo mi tu bude potom zavádzať, tento stolík z času na čas používam, nepoužívam ho pravidelne a týmto som mu vlastne dodal ešte ďalší zmysel, lebo budem ho môcť využívať vlastne ešte aj ako prenosnú základňu pre tú kapovaciu pílu. Vôbec som vlastne neobmedzil funkciu toho stolíku, akurát len som mu prilepšil, takže o to mi išlo, aby to bolo jednoduché, aby to nič nestalo a aby to bolo ešte viac univerzálnejšie, ako to je. Takže takým istým spôsobom je to robené aj tu vzadu. Hovorím, dať si trošku záležať, keď je to opačne, keď si to nastavujeme vlastne len tým matom viac menej, aby sme to mali dostatočne vzdialené od týchto skrutiek. Čo sa mi tuto je to tak, oškreté, ale skrutka tam stále pasuje a tá M8 skrutka mi stadiaľ v pohode prejde, čo presahuje na upnutie pily, takže som spokojný a je to maximálne jednoduché. Upevnené na 4 skrutky mi úplne vyhovuje. Dá sa to rýchlo presunúť, takže takisto na tieto isté skrutky to mám upnuté o ten stôl, takže to šlo hlavne o to, aby som nemusel zase niečo extra vyrábať nové, že čo mi bude zase zaberať plác. Využil som to, čo mám roky a dá sa to ľahko využiť. Len taký jednoduchý zlepšovák. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.